Nahadzovanie medníkov včielkam alebo rozširovanie včielok, zväčšujeme im priestor, proste, aby mali kam nosiť napríklad medík, aby sa nám včielky nevyrojili. Tak toto je taká téma, ktorá sa vždycky deje od konca marca cez začiatok apríla. A došlo to aj sem. Včielky sú v dostatočnej sile na to, aby sme im zväčšili priestor. Chcem vám ukázať, ako to robím ja, povedať vám pár vecí, že ako to robím ja, s tým, že môže to byť aj taká inšpirácia pre niekoho zase nie, komu sa to nebude páčiť. No ale ideme teda zväčšiť ten jeden úl, teda konkrétne tieto 4. Vy vidíte, že som ich mal všetky tie včielky zarazené na jednom nadstavku a teraz vlastne ideme im tam ako keby nejakým spôsobom pridať druhé poschodie. Takže si to ukážeme. Rovno vám poviem úprimne, že ja to robím akože extrémnym spôsobom, že na poslednú chvíľu, lebo stále je dosť chladno, teraz včera -3, tu bolo -4, nechcem proste zbytočne im ten priestor zväčšovať, lebo ja verím, alebo si aj myslím, že ak im ten priestor zväčším a to včelstvo aj nemusí byť dostatočne silné, že skôr im uškodím, takže robím to, že fakt, že na poslednú chvíľu. Takže robím to teraz, začiatkom apríla, začína sa mi tu žltnúť repka, všetko to tu kvitne, je tu bomby, takže môžete vidieť, že už na celej včelnici sú nahádzané medníky. A teraz na video pre vás ideme na tieto 4. Ak by si príliš dlho čakal, tak sa ti stane taká vec, že tie včely proste úplne laicky jednoducho nebudú mať ten priestor. Matka teraz veľmi kladie, snaží sa všetko zaklasť, včely nosia nektár, že? Začína všetko kvitnúť. Takže by sa stalo to, že veľmi rýchlo by ti tí včely išli do rojovej nálady, aby sa ti vyrojili. Preto im zväčšujeme ten priestor. Takže to je ten, akože tá téma, to je ten základ. Vôbec je úplne jedno, že sa nad tým nejakým iným spôsobom zamýšľať, že je za tým niečo iné a proste robiť to ako nejakým spôsobom veľmi rýchlo popredu, ale len sleduješ, že ako to vyzerá. Takže ja tieto 4 úle neviem, že ako to tam presne vyzerá, takže uvidíte, ako to tam vyzerá a v každom úle to bude možno nejako inak a iným spôsobom tie včielkam pridáme to jedno poschodie. Takže môžeme vidieť, že toto včelstvo a vlastne všetky tie včelstva, ktoré sú tu na tej včelnici, tak sa v tejto fáze by mali nachádzať že na 10 rámikoch. Je to pekné včelstvo, silné. Treba si uvedomiť, že každý ten rámik alebo väčšina tých rámikov už je zakladená a novými včelami a ak sa tam tie včely vyliahnú, tak to už proste už si kúsok od toho vyrojenia. Viete, čo je to vyrojenie? To je to rozmnožovanie. Pre tých, ktorí nepoznáte ten pojem, to je to rozmnožovanie, že vám tá časť populácie vyletí a vy to vidíte, že to niekde visí na strome. Takže takto to vyzerá. Chcem vám povedať, že sú na to rôzne postupy a každý to nejakým spôsobom nejako prežíva. Ja vám to chcem hovoriť jednoducho, že vy to nejako nemusíte prežívať. Záleží od toho, či tam budete mať tú mriežku. Vy viete, že ja ju nemám, takže ak tam tú mriežku si chcete túto teraz dať, tak teraz je tá príležitosť, že tú mriežku tam dám a musím ale tie včielky nejako nalákať do toho vrchného poschodia. A láka sa to tak, že skúsiš, ale proste nájdeš taký čo najviac zaviečkovaný rámik s plodom. To je vlastne ten plod, to je ten rámik, z ktorého sa liahnu včely, vychádzajú, tak skúsiš si taký rámik nájsť. Snažíš sa byť opatrný, ak vidíš, že tie včelky sú pekne pokojné. Kľudne to môže byť tento rámik, vidíš? A mne sa tam aj nachádza určite aj nejaký otvorený plod. Jo? Ja to napríklad v mojom prípade takto neprežívam, že keď tam nejaký otvorený plod je, proste tento rámik celý takto ako je, ho zoberiem a vložím ho do medníka. Ak tam teda ty budeš mať mriežku, tak treba dávať bacha, že tam nemáš matku. Čiže mne je to ako jedno. Sú ešte prípady také, že môže sa stať, že pokiaľ ty doslova prevesíš, že zoberieš ten plod a prevesíš ho do toho medníka a necháš tam otvorený plod, tak môže sa stať, že to včelstvo ti potiahne z toho matečník, že sa bude snažiť ako vychovať tam novú kráľovnu a že sa ti vyrohí. Takže preto sa vlastne rozpráva, že používaš ten zaviečkovaný plod. Takže ja to nebudem nejakým spôsobom prežívať. Budem robiť dva kroky naraz. A prvý krok je ten, že nájdem si takýto rámik. Vidíte, že tu mám rámik, ešte vám ukážem. Sú to súše. Vy môžete použiť medzistienky, áno. Ja používam súše, lebo ich mám.
Ale keď ich nemám a mám tu aj nastavok, kde mám napríklad len medzistienky, tak použijem medzistienku. Takže sú to ako keby nové rámiky, okrem týchto 4, ale je to v pohode. Takže zoberiem jeden taký rámik. Ak teda mám mriežku materskú v úli, ale budem mu tam dávať, tak dávam bacha, aby som tam neprevesil tú matku, že? A skúsim nájsť zase ďalší rámik, v ktorom sa nachádza čo najviac toho zavretého plodu. Môže to byť zase napríklad tento. My tam vidíme vlastne dosť veľa, že je tam plod, je tam aj pel, ale nevidíme nejakým spôsobom, že by tam bolo ešte nejako veľa medu. Už je tu vidieť, že tu behajú aj trúdi, ktorí sa tu niekde povybiehali z nejakých buniek širších, takže behajú nám tam aj trúdy. Tak toto prevesím do toho medníka, jo? Aby som ich tam akože nalákal, aby tam tie včely chodili, lebo oni majú tendenciu sa starať o ten plod, že? Keby tam boli, že tam budeš prevesovať medové rámiky, tak tam nemáš takú istotu, že tam toľko na tom mede budú sedieť, hej? Takže si videl, že som to zobral a ja robím dve veci. A ja som aj robil video o tom, ako som už vkladal do niektorých úlov stavebný rámik, že? Na trúdov. To je ten rámik, ktorý bol prázdny a že sme čakali. Tak napríklad teraz robím aj tú druhú vec, že dám im tam trúdi rámik. Skúsení včelári alebo chytrí včelári povedia, že už je to neskoro, že to dávaš neskoro, že mal si to dávať skôr. Súhlasím. No, áno, mal. Že keď tých trúdov tam chceš mať skôr, tak to tam daj skôr. Ja ich tam teraz dám a vlastne toto je ten môj postup, že napriek tomu, že som prevesil tie včely s tým plodom toho medníka a dám dole tento trúdí rámik, tak sa mi stane tá situácia, že včely začnú stavať ten trúdí rámik a matka prvé, jak to zbada, že to je troška vystavané, začne tam klásť vajíčka a tým ju držím dole. Že bez tej mriežky, že ju držím dole a dám včelám ako keby taký náskok na to, aby do toho medníka začali nosiť med. Takže to je ten môj postup. Kam to máš dať, môžeš to dať. Toto je ešte plodový rámik, minimálne tento jeden. Môžem ho dať napríklad takto z tejto strany, že ho dám, že tento je plod, lebo som videl takto z vrchu, že tam je plod. Takže toto je plodový, dám ho sem a potom použijem buď nejakú súš, alebo keď máš medzistienku, môžeš kľudne medzistienku. A tu dám zase z druhej strany, že snažím sa ako držať stred toho plodu pokope, zbytočne ho nejakým spôsobom ešte nezebrovať alebo nedávať tam tie medzistienky, ale akože môžeš, lebo už teraz by malo byť teplo, že? Takže môžeš to teoreticky urobiť. Vidíš, že tu mám takýto nedostávanú medzistienku. Prečo je to biele? Lebo to bolo v chlade, že? Ono to zase žltkne, dám to tam a takýmto spôsobom držím alebo pridávam ja tie medníky. Že som využil vlastne 2 kroky, pridal som tam aj trúdi rámik a zároveň som ich prevesil do medníka. Ak teda ty, ako som ti povedal, máš tú mriežku, dávaj bacha, aby si tam neprevesil tú matku, lebo potom ti zistíš to tak, že otvoríš ten medník, zistíš, že tam máš nové vajíčka, tak vtedy si zistil, že ti to ušlo. Áno. Nie každé včelstvo, ktoré tu mám, lebo ja nemám len silné namakané včelstva, ale niektoré sú napríklad slabšie, tak robím napríklad takú vec, že prevesím im iba jeden rámik. Čiže proste je to každé včelstvo individuálne, každý jeden ten úl je individuálny a tak to robím pekne postupne. Ak sa mi stane, že napríklad na tom spodku, že teda mám čas a chuť a chce sa mi to akože pozerať, že čo sa tam presne deje, tak a vidím tam, že sú tam ešte nejaké medové zásoby, alebo že tam už je med, možno to uvidíme v druhom úli, tak môžeme ho zobrať, zvlášť keď ešte máš tú mriežku, tak zoberiem ten medový rámik a dám ho do medníka. Áno, ale zadávam bacha, jo? Aby to neboli nejaké zimné zásoby. Prípadne, ak je tam niečo skryštalizované, ako som vám to ukazoval v tom predchádzajúcich videách, že ak sú tam nejaké skryštalizované zásoby, tak ich môžem porušiť, že ich poruším. Tuto napríklad vidím, že to včelstvo je asi na nejakých 9 rámikoch. Vidíš, tak zase opatrne odtiaľ skúsim vybrať a pohľadať rámik, v ktorom je ten plod, o ktorom sme sa bavili. Takisto, keď máte tieto rámiky takto vonku, tak potom vám tam môžu nalietavať včely do toho, že? Inak ešte jednu vec som vám chcel povedať, že mali sme vlastne 100% úspešnosť s tými sírnymi sviecami.
že vlastne len v tom zadnom domčeku boli nastohované nastavky, otvorené to bolo, proste nebol tam prístup, nastohované, tam boli nadstavky a jak sa tam zapalovali tie sírne sviece kvôli tej viačke voštinovej, ktorá ničí tie ramiky, tak to bolo úplne úspešné. Vidíš, stále som to včelstvo nepodymil, je pokojné, takže kľudne by som nemusel mať ani ten klobúk, ale teraz tu je taká letová aktivita, že normálne som z toho hotový. Teraz, ak to idem zobrať, tak to samozrejme troška podymím a takýto postup neustále dokola opakujem. Môžem tam pri tom otvorení zistiť rôzne veci, ale tak už si tí včelky mal pozrieť skôr, že? Niekto ti povie, že Trudel to nerobí dobre, že to rozdeľuje tu v strede, že mal by si to rozdeľovať tuto. Je to úplne jedno, jak to ty rozdeľuješ, len tam proste sa snaž tú matku neprivrieť. Vieš, čo som ti chcel povedať takú vec, že keď ty takto robíš, že to spravíš ako ja, a teraz ja spravím páku, tak na jednej strane zdvíham ten rámik a to pliecko sa mi začína približovať k hrane tej stene toho úľa. A keby som to prudko dvihol, tak s tým spodkom, týmto spodkom rámika môžem tam včely privrieť, takže na to treba dávať bacha, jo? Niektoré rámiky sú tmavšie, ja som vám aj hovoril, že sú to rámiky, ktoré sú po zime, takže sú tmavšie, takže bude tu prebiehať aj počas toho roka obmena toho diela a takýmto spôsobom ja pridávam medníky. Ukážem vám proste, jak to beží, že proste čo mám, to robím a mám tu rámiky, ktoré boli nadrotikované, alebo ja som vám rozprával, že kúpujem nadrotikované rámiky. Neriešim to, proste to tam dám. Či to teraz vystrihnem, alebo to potom vystrihnem, keď budeme vyrezávať tú trubčinu, tak je to úplne jedno. Takže to som vám chcel povedať ešte, aby ste si nemysleli, že som úplne dokonalý a všetko robím úplne správne. Nerobím. Jo? Robím to proste, čo môžem, ako viem, čo sa ako dá. Je toho veľa. Niekedy veľa času som z toho zničený. Proste idem a robím, ako viem. Proste myslím, že tým včelkám je úplne jedno, či ten drotík je, alebo nie je v tomto prípade. Ešte niekoho to môže vyrušiť, že napríklad z väčšej časti, asi fakt, že nás 80% sa tam pridávajú tie súše vystavané a môže to vyrušiť, že vlastne nepodporujem nejako tú obnovu. No v tejto fáze sa ti to tak môže javiť, ale teraz už budú prebiehať pravidelné kontroly na týždňovej bázi všetkých tých rodín a začne tu prebiehať, že proste oslabujem toto, vytváram novú rodinu a prehadzujem, lebo toto včelstvo je slabšie ako toto druhé, toto je silnejšie, takže to sa bude všetko medzi sebou prehadzovať a obrovské množstvo nových medzistienok sem príde a postupne sa to bude tam tak pridávať a nové rodiny a vlastne keď vytváram tú novú rodinu, tak do tej pôvodnej rodiny potom dávam medzistienky. Takisto keď veľmi silnú rodinu chcem oslabiť, tak je zoberiem také rámiky s tým plodom, ako ste videli, ktoré sme sa snažili prevesiť. Teraz ešte to včelstvo nie je ešte stále v takej sile, aké bude za také 2-3 týždne. Takže takýmto spôsobom to robíme, takže tu aj prebieha tá obnova toho včelieho diela, lebo to vy viete, to je ako prevencia voči chorobám a je to veľmi dôležité, aby sa to robilo. Lebo ak ty tam fakt, že naozaj reáli podávaš iba všetko povystavované, tak ty si im ako na jednej strane, že uľahčil prácu, tlačíš ich do väčších výkonov, ale tlačíš ju aj do toho skoršieho rojenia, ktorému sa snažíme zabrániť. Takže posledný úľ. Vidíš, tak toto vyzerá. Je často treba rozšíriť. Ešte ti chcem ukázať napríklad, že pre tento úľ mám pripravený medník, ktorému sa nachádzajú medzistienky. Môžeš, alebo teda nezabudni, dávaš tie dva rámiky, ktoré prevesuješ vždycky vlastne do stredu a z každej strany potom dávaš medzistienky. Keby to včelstvo akože že ti ide uletieť, že je v sila ako neskutočne veľká, tak sa robí potom aj také, že na preskačku, že keď máš dole ten plod, tak na preskačku popreskakuješ, že plodový medzistienka, ale to si ukážeme neskôr, lebo teraz sme podľa mňa není ešte v takej fáze, to je také, že fakt je to včelstvo akože brutálne silné. Ako máš brutálne silné, že už nevieš, čo máš robiť a už tam máš aj druhý medník plný plodu, tak potom rob také veci, ale ešte by som to v tejto fáze ja za seba nerobil. Teraz potrebujem tam čo najviac včiel, aby mali priestor, repka začína, všetko tu kvitne, aby nám priniesli ten medík. Takto teda máš prevesené v medníku tie včielky, dva plodové rámiky, z ktorých vybiehajú včely. Čo si myslíte, čo začnú včielky robiť? No začnú pekne
od kraja stavať tieto rámiky. Od toho stredu sa začnú takto rozširovať a najprv postavia tieto dva, tieto a tieto krajiny až na konci. Taká zaujímavosť. Sú to chytré baby. Takže spolu sme si pridali ďalšie poschodie, rozšírili sme včielky, aby bolo kam nosiť medík, aby aj matka mala priestor, že? Na niektorých rámikoch už boli vidieť také tie misočky, že už sa tu blíži tá chuť sa rozmnožovať, takže sme to naozaj v reáli spravili v hodine 12. začiatkom apríla. A ja dúfam, že sa vám to páčilo, že som vám to zrozumiteľne vysvetlil, povedal som vám tie pohľady, napíšte kľudne vaše, ako to robíte vy. A dúfam, že sa vám to páčilo a my sa vidíme pri ďalšom videu. Tak, máte sa na čo tešiť. Máte sa na čo tešiť. Vidíš, aký som zničený? Neskutočné.